Priatelia výtvarného umenia, dobrý večer, vítajte na tretej vernisáži výstavy ložianskych výtvarníkov, amatérov pomenovanej z palety ložianskych výtvarníkov, ktorú prakticky začala spevácka skupina Kultúrno-osvetového spolku Jednota v Ložanoch touto vstupnou pesničkou. V Lani sme, ako je známe, druhý raz zorganizovali túto paletu. Zúčastnilo sa aj 7 autorov. Tohto roku pribudli ďalší, najprv 2, potom už 3, takže dnes tu vystavuje svoje práce 10 autorov výtvarníkov z Ložian. Odvtedy, ako sme sa tu v Lani stretli 25. mája, naši výtvarníci sa činili, vystavovali, maľovali. Vystavovali v Petrovci, v Novom Sade až 2-krát a veru odhodlali sa zorganizovať výstavu aj v Kolíske, nielen v slovenskej, dolnozemskej, ale hlavne aj juhoslovanskej Inzity v Kovačici. V Lani tiež vystavovali v Kovíli, v Belehrade a Jan Chopka mal, ako je známe, tohto roku aj samostatnú výstavu 8. marca v Ložanoch. Obzvlášť bola povšimnutá výstava z palety ložianskych výtvarníkov v Srbskom národnom divadle v Novom Sade, kde si tieto práce ložianskych výtvarníkov všimli aj z iných prostredí a tak už teraz je napríklad záujem o organizovanie výstavy našim výtvarníkom, povedzme, v Sombore v Indii a nehovoriac o okolitých osadách Vážsko-Petrovskej obci a širšie. Ako som povedal, v Lani sa predstavili 7 autori a tohto roku sú v tejto výstave zahrnutí autori Jan Bartoš, Branislav Galamboš, Juraj Galamboš, Jan Chopka, Samuel Chopka, Vladimír Klasiček, Daniela Marková, Jan Peška, Pája Topolský. Títo 9 vystavovali, už hovorím, na spoločnej výstave aj v Novom Sade a v Kovačici. A v Ložanoch vítame medzi výtvarníkmi prakticky hlavných ďalšieho a trvalého člena nášho pána učiteľa Samuela Miškovica. Musím povedať, že obrazne povedané v rade čakajú už ďalší, a to mladí, nádejní tvorcovia, ktorých verím, že uvidíme už na 4. výstave o rok. Chcel by som ešte pri tejto príležitosti len povedať, ako bude vyzerať dnešný program. O chvíľu nám Jerka Červenáková prezradí, kto vlastne umožnil zorganizovať ako túto výstavu, tak vytlačiť tento mimoriadne vzácny katalóg, ktorý si pravda, že môžete zobrať. A je tam rád sponzorov, hovorím, ktorí pomohli zorganizovať aj túto výstavu, aj zorganizovať festival Tancuj, ktorý bude u nás známe v nedeľu. Ďalej si vypočujeme 2 básne, a to najprv v podaní Ivany Vindišovej, ktorá zarecituje Marínu Andreja Sladkoviča. Potom nám ženská spevácka skupina zaspieva ďalšiu pesničku. Po nej Viera Červenáková prednesie báseň podľa vlastného výberu a výstavu otvorí výtvarný kritik a historik umenia Vladimír Valencí. A potom sa už budete môcť ešte raz a znovu kochať v prácach našich výtvarníkov, ktorým aj pri tejto príležitosti prajem ešte krajšie farby a ešte viacej tvorivej nálady. Ste spomenuli mená sponzorov, ktorí pomohli pri organizácii festivalu Tancuj a aj tejto výstavy ako sprievodnej manifestácii festivalu. Cukrová šajkaška Žabar, Slovan Selenča, Pilana Hložany,
US Hložani, ZZ Kooperant Hložani, PIK Podunavlje Čelarevo, TK Dunav Čelarevo, Continental banka AD Novi Sad, Sever Era Subotica, Rudhem Novi Sad, Vinoprodukt Neštin, Reštauracija Lipa Hložani, Novogradne Subotica, Elmix Bačka Palanka, Milan Vidak Futok, Elkom Novi Sad, US Kooperativa Barski Petrovec, US Hložani Petrovec Hložani, Novosadska mljekara Novi Sad, SP Panagra Kulpin, DM Kulpin, HK GM Kulpin, SP Kulpin Kulpin, SRD Juraja Franku Barski Petrovec, 7. jul Barski Petrovec, Predajna Kristina Hložani, US Jednota Barski Petrovec, NSK Komerc Veternik, Tehnomag Novi Sad, Hemiprodukt Begeč, Pekara Hansman Barski Petrovec, Mlin Pšenica Hložani, US Petrovec Barski Petrovec, Kvećinarstvo Flora Barski Petrovec, VKP Progres Barski Petrovec, Elan Srbobran, Kamedin, Bapex Barski Petrovec, a Agrouniverzal Hložani. Ja slatke tužbi pokrasa spijevam teknotom našem. A v tomto duše moje i ohlase sve moje celi zaprede. Svízost je dati jer ona mi svijeći. Ona mi z ognjom nebeskih ljeti. Ona mi sveti boli. Ona mi kiva za 100 života. No centrom, živom, njebom, jednoto okraz moji, moja Marija. Možno mi tvojih ust se odreknuti. Možno mi ruku ne dostati. Možno mi ptjaljke žijanje utjeknuti. Možno mi nemili ostati. Možno mi ustan s medom umjeriti. Možno mi žjaljić v samoti. Možno mi život v puštjah zavijeti. Možno mi nježiti v životi. Možno mi seba samého zlubiti. I možno mi te ne ljubiti. Ti si anđel moj, citi ljuče. A brana žitja objela. Z chlapectva mužnost vyznala. Žili sme spolu pre vyššie žitie. Spolu cez zemských dní vlnobytie. Prístav tento sme chlubili. By sme tu ambru jednu dýchali. Jeden med z jednej čaše pijali. A dvoje jedno ľúbili. A čo je mladosť? 25 rokov. Ružových tvári hľadia rád. Či údol sila, či strmosť krokov. Toto sa všetko zostane. Mladosť je túžba živá po kráse. Je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duši svätých. Je tá mohutnosť, čo slávu hľadá. Je kvetín lásky rajská záhrada. Je aniel v prachu zaviatý. So
je lila nad Brestom onog dana, a ti si šla na smenu. Srećna, mokra, razdragana po kiši. Seti se, Barbara. Ipak se seti onog dana. Ne zaboravi, jedan čovjek je stajao u kapiji i pozvao te po imenu Barbara i ti si k njemu potrčala po kiši, mokra, srećna, razdragana, u zagrljaj si mu pala. Seti se toga, Barbara. Ne ljuti se što ti govorim ja, ti govorim svima koje volim. I kad sam ih samo jednom srela. Ti govorim svima što se vole. I kad sam ih prvi put video. Seti se, Barbara. Ne zaboravi onu mudru srećnu kišu na tvome srećnome lišću i nad ovim srećnim gradom. Tu kišu nad vodom, nad Ujesanskim brodom i nad Arsenalom. O, Barbara, rat je velika svinjarija. Šta se s tobom dogodilo kad je ovo kišno nebo, oganj, krv i čelik lilo? A onaj što te grlio ljubavno, je li živ nestao ili mrtav davno? O, Barbara, nad Brestom kiša neprestano lije, kao što je nekad bilo. Sve je razoreno, ništa ko pre nije. Strašna kiša, sve je u crno zaljevo. Umenie maljarov samouko sa vždy rodí z lásky a vnútornej potreby zviditeľniť vlastnú obrazotvornosť. Láska a potreba tvoriť u maliarov amatérov najčastejšie je podporená prirodzenou kresliarskou a maliarskou zručnosťou, ktorá sa overuje predovšetkým pomocou výtvarného prejavu a jeho korešpondencie s okolitým svetom. U nás existujú dediny, kde je fenomén umeleckej tvorivosti zvýraznený. Medzi svetoznáme určite patrí Kovačica, no existujú i ďalšie, ktoré sú neprávom takmer úplne neznáme širšej verejnosti. Medzi ňou výtvarné umenie Hložanov má dlhú tradíciu. V Hložanoch začiatkom tohto storočia často pobudova tvoril i prvý akademický maliar z radov vojvodinských Slovákov, Karol Miloslav Lehocký. Výtvarný amatérizmus v Hložanoch tiež dlho žije. Intenzívnejšie sa začal prejavovať a nadobúdať organizovanú formu pred 20 rokmi, keď si mladí hložianski maliari založili výtvarnú odbočku pri kultúrno-osvetovom spolku Jednota. Po úspešnom období aktivita odbočky utíchla a znovu sa rozprúdila v roku 1994, predovšetkým vďaka entuziazmu maliarov a najmä Jana Kopky. V aktuálnej chvíli hložianského výtvarníctva výtvarný amatérizmus čoraz viac nadobúda podobu insitného umenia. V tom smere sa pohybuje tvorba Jana Kopku a Juraja Galamboša, ale i Branislava Galamboša, ktorí sa úspešne vyskúšali v modernistickom výtvarnom prejave. Výtvarná poetika a ikonografia Jana Kopku a Juraja Galamboša sú už úplne definované a ľahko rozpoznateľné. Obaja si vybudovali i vlastný maliarský kolorit. Juraj Galamboš na rozprávkový spôsob znázorňuje našu dedinu a ľudí a výtvarný prejav Jana Kopku charakterizuje sympatická a neodpudzujúca grotesknosť. V najnovšom cykle malieb Jana Kopku dominuje živočíšny svet, čo je zrejme následok aj jeho profesie. Charakteristiky insitného výtvarného prejavu majú práce Vladimíra Klasičeka, ktorý sa úspešne zaoberá drevorezbou a čoraz viacej jeho drevorezba nadobúda vyspelú insitnú podobu. Ďalší z umelcov, Pája Topolský, má tiež blízku k drevu a zaoberá sa menej frekventovanou výtvarnou technikou pyrografiou. Z druhej strany, Jan Peška sa v svojej tvorbe snaží na plátne reprodukovať bez participácie obrazotvornosti, čo jeho oko zaznamenáva. K uvedeným výtvarníkom na tejto výstave sa pripojili i menej produktívnejší Samuel Kopka, Ján Bartoš a Daniela Marková,
ktorým sa mi zdá, že táto bohatá tohtoročná výstavná činnosť s ložianským výtvarníkom bola podnetom, že v krátkom období vyprodukovali ešte mnohé vyspelé a čoraz vyspelejšie práce. Na tejto výstave sa k ložianskym výtvarníkom, ktorí už prakticky sa dvakrát širšej verejnosti prezentovali tohto roku v Srbskom národnom divadle a v Galérii insitného umenia v Kovačici, pripojil aj cyklom malieb znázorňujúcich celkový proces prepracovania konopí, ktorý u nás takmer, čiže úplne zanikol od siacia až po bielenie plátna pána učiteľa Samuela Miškovica, ktoré zároveň okrem umeleckej hodnoty majú aj významnú etnografickú črtu. Ložianskí výtvarníci teda na záver môžeme konštatovať bohatou výstavnou činnosťou počas tohto roku na najlepší možný spôsob prispeli k tohtoročnému zaznamenávaniu 240. výročia príchodu Slovákov do Ložian. Výstava je otvorená.